nášho programu. Program pre nové zručnosti a nové pracovné miesta. Máme tu iniciatívu komisie do roku 2020 ako vlajkoloď. Naša mladá kolegyňa pani Nevedialová je tieňovou spravodajkyňou, predstaví nám teraz túto správu. Nech sa páči, máte slovo. Takže od začiatku. Nezamestnanosť mládeže je veľmi vysoká, momentálne 21,4%, priemere celej Európskej únie, ale niekde dosahuje 40%, čiže jednoznačne musíme niečo riešiť. Som veľmi rada, že máme Európu 2020, ktorá si stanovila nejaké svoje ciele a som veľmi rada, že v rámci tejto stratégie, ktorú si Európska únia stanovila, máme aj program Nové zručnosti pre nové pracovné miesta. Veľmi rada by som sa chcela poďakovať všetkým tieňovým spravodajcom, s ktorými sme mali veľmi dobrú diskusiu a niekoľko debát a myslím si, že sme všetci viac menej na jednej lodi, ako sa hovorí. Čiže máme veľmi podobný názor na to, čo by malo byť v tomto stanovisku. Stanovisko je veľmi krátke, takže myslím si, že každý ho čítal. Určite je tam niekoľko bodov vypichnutých, ktoré si myslíme, že sú dôležité. Je to určite podpora, ktorú chceme dať tým zručnostiam, ktoré sú určite isté, že budeme potrebovať v budúcnosti. A to sú hlavne teda IT zručnosti, jazykové zručnosti, ale takisto potrebujeme dať dôraz aj na praktické skúsenosti a zručnosti, ktoré by mali ľudia v budúcnosti potrebovať. Myslím si, že je veľmi dôležité preto, čo je spomenuté v tomto návrhu stanoviska, že je veľmi dôležitá spolupráca medzi vzdelávacími inštitúciami, zamestnávateľmi, ale takisto ministerstvami, ktoré sa týmto zaoberajú v národných krajinách, čiže ministerstvami práce a vzdelávania, aby sme vedeli vytvoriť nejaký obraz absolventa, ktorý by bol potrebný, aké zručnosti by absolvent mal mať minimálne v nejakom časovom rámci 10 rokov, možno aj viac, možno je to málo ambiciozne, ale myslím, že ak začneme takto, nemôžeme nič pokaziť. Čiže je dôležité, aby sme vedeli, čo kreujeme vo vzdelávacom systéme, čiže akého človeka. A toto je naozaj jeden z najdôležitejších headlinov, ktorý som sa snažila zdôrazniť. Takisto veľmi dôležitý je dôraz na neformálne vzdelávanie a možno aj nejakým spôsobom sa snažiť o jeho uznanie. Pretože ak si predstavíme našu prácu aj ako politikov, ale všeobecne, neformálne vzdelávanie a zručnosti, ktoré ľudia získajú cez neformálne vzdelávanie, sú jedným z najdôležitejších a malokrát sú uznané a naozaj je to niečo ako pridaná hodnota, ktorú bude každý potrebovať. Takisto je veľmi dôležitá podpora špeciálneho programu, ktorý Európska únia už má, ktorý sa volá Leonardo da Vinci. Nepotrebujeme vymýšľať nič iné, potrebujeme dať viacej financií do tohto programu, pretože je presne kreovaný na to, aby vytváral skúsenosti, aby ľudia mohli aj cez odborné vzdelávanie ísť, využiť mobilitu, aby mohli proste získať tieto zručnosti možno aj niekde v zahraničí. Nemám veľmi rada niektoré názory typu, že poďme si všetko nazvať jedným názvom, nazvime to všetko Erasmus a všetkému dáme nejaký prívlastok. Myslím si, že je dôležité, že máme vymyslené programy a musíme v nich pokračovať. To je to, čo sme spomínali aj v programe Mládež v pohybe u pána Zvera. Chceme, aby pokračovali programy a chceli by sme Európsku komisiu požiadať, aby tieto programy podporila aj v ďalšom programovacom období. Je tu toho strašne veľa, ktoré by sa dalo spomenúť. Ja môžem rozprávať 20 minút, ale bola by som veľmi rada, ak by moji kolegovia sa možno mohli vyjadriť a potom to zosumarizujeme. Ďakujem vám pekne.